Babi, čaute. Môžeme vás navštíviť na chvíľu? To je Sandrička, moja manželka. Ahoj. A toto sú Paťa Liuka. No. Ahoj. Vašej mamine bolo v 6. mesiaci tehotenstva, v 6. mesiaci, keď čakala malého Markusa, povedané čo? Čo jej bolo diagnostikované? Vlastne, že má rakovinu krčka maternice a musela ísť vlastne ležať do nemocnice aj s Markuskom, bola na udržiavaní. Ona mala také bolesti, že ona nevedela pomaly dýchať, pomaly prejsť, nič. Ona nevedela stáť na nohách, fakt, že nevedela stáť na nohách. Stále hovorila, že nevie, či už vydrží do tých Vianoc a že vie, že od toho malého bude postarané. To boli jej slova, ktoré nám stále každý jeden deň hovorila. To sa nebojím. Viem, že je Markusko v dobrých rukách a... Keby čo bolo, nikde by sme ho nikdy nemali. Ja viem, že vy ste mami na jednotku, jasné. Aké boli také posledné momenty, v ktorých si ho mami napamätala? My sme boli v nemocnici vlastne za ňou, všetci traja. A bola ešte taká, že no nechceli ho tam pustiť do nemocnici, ako na izbu, že nemohli ísť malý. Tak sme ho zobrali na vozíku do vestibulu a tam, kde to mami posledný krát, tak nech ho vidí. Ty už vlastne si teda v stave, že je to ako právne vyriešené? Že... Už je na mňa písané, že ja som jeho kvázi rodič. Pre svojho brata si rodičom. Tak. Celá rodina žijete proste z Patinho príjmu, že? No, zatiaľ hej. No máš sa čo otáčať? To, čo by vás nespravilo pre svojich súrodencov. Ty v práci, ty v škole, ako riešite malého, prosím vás? No tak, ja keď som v škole, tak sestra je s ním, alebo prípadne starkovci, a keďže už je veľmi zle, že ani starkovcom sa nedá, tak prídem domov za malým. Rád chodí von? Jo, rád. Hej, no. Aj 4 hodiny by vedel v kočíku presedieť. Hej, nedíte sa s malým trošku poprechádzať? Ja viem, s obsíkom a vy si spravte babskú jazdu. Čaute, mama. Čau. Čau. Samozrejme, že to bola len taká výhovorka pre mňa. Ja som tu zostal preto, lebo Vianoce chceme odštartovať aj v tejto rodine. Tento príbeh bol úplne mrazivý, lebo asi každá žena, ktorá je matka, tak je to pre mňa taká najhoršia predstava, že sa jej niečo stane a nechá tu deti, o ktoré sa nemôže ďalej starať. Čo sú tie najdôležitejšie veci, ktoré vám dala mama do života? Lásku, zodpovednosť, úprimnosť, priateľskú povahu. To sa stáky tie naj. Toto bolo maminkine obľúbené miesta? Áno, rada som chodila, hlavne kvôli tomu peknému výhľadu. Tu ste chodievali, hej? Keď bola šmona zdravá. Život postavil pre dievčatá neľahkú situáciu, ktoré sa zhostili úplne úžasne, starajú sa o malého Markusa, majú nejaké financie a dobre s nimi hospodária, snažia sa ušetriť ešte maminke na pomník. A mamina, kde je pochovaná? Ešte nie je pochovaná, ešte sa len bude stavať pomník. No, musím hlavne došporiť. Takže v tejto súvislosti ma niečo napadlo, čo by som chcela navrhnúť. Keď už sa z dievčat stali maminy, tak... No tak... Dostanú také mamičkovské potreby. No čau, ty krásny chlap. Chlap spokojný? Spokojný, prespal na väčšiu dobu. Hej, prespal väčšiu časť. Na čo ideme dnu? Poďme. Poďme sa zohriať. Si trúfam povedať, že hygiena a toaleta a všetko okolo malého minimálne na rok vybavené. Verím, že vám to proste finančne odľahčí ten ďalší rok a že to bude pre vás trošku jednoduchšie. Tak to príjmite ako taký vianočný darček. Ďakujem.
Ja viem a je nám úplne jasné, že tieto sviatky budú pre vás asi najťažšie vianočné sviatky, aké ste kedy zažili. Napriek tomu mám pocit, že ste vyzbrojené neuveriteľnou takou disciplínou a neuveriteľnou ľudskosťou, ktorú vám proste vtlačila vaša mamina do výchovy. To, že šporíte mamine na pomník, je strašne pekné, ale príde mi to, že potrebujete nielen na ten pomník, ale o mnoho viac, takže by sme vám chceli prispieť na pomník a na nejaké radosti alebo veci, ktoré naozaj potrebujete, takže ešte také od nás, také vianočné. Mamine na pomník, na ostatné veci. Majte pokojné, požehnané vianočné sviatky a chcem vám za nás oboch, ale aj za siedme nebo povedať, že keby ste čokoľvek potrebovali kedykoľvek, tak sa na nás obráte. Určite vám pomôžeme, dobre? Ďakujem. Všetko najlepšie vám prajeme, aby sa vám darilo. Všetko, všetko naj. Ďakujem. Vážime si to veľmi.